Ak by Ronaldo a Messi hrali florbal, kto by bol v ňom úspešnejší? Messi. Ak by sa florbal nevolal florbal, aké iné meno by si mu dala? Frotbal. Ako by si opísala florbal niekomu, kto ho vôbec nikdy nevidel? Ten šport s tou deravou hokejkou a deravou loptičkou. Čo ťa na 3v3 formáte najviac baví? Tvrdosť, rýchlosť a ten krátky herný čas. Ak by si musela, hrala by si radšej florbal s hokejovým pukom alebo pingpongovou loptičkou? Asi tú loptičku. Ja som nechcela dostať tým pukom do nohy. Najlepší florbalista alebo florbalistka na svete podľa teba? Nilsson. Ktorý šport je najbližšie florbalu? Hokejbal. Ak by si nemohla hrať florbalkou, hrala by si radšej s metlou alebo tenisovou raketou? Metlou. Florbalové penalty alebo florbalové nájazdy? Na jazdy. Vieš, koľko dierok má florbalová loptička? 23. Ktorú športovú legendu by si vybrala do florbalového tímu? Fúha. Nejaký hokejista? No, a koho? Wayne Gretzky. A dajme greckého. Kto bol najlepší hráč vášho tímu? Asi Hlavková Klára. Aký je tvoj najobľúbenejší florbalový tím? Môžeš kľudne celosvetovo. Falun.